Dnes je nedeľa 15. Včerajšia noc bola veľmi plodná, pretože som dokončila zákazku. Ak pozeráte toto video, tak ste určite pozerali aj to predtým, teda verím v to, kde som vlastne kreslila. No a kreslila som vlastne chlapčeka, bola to zákazka od jednej pani, ktorá chcela zobraziť vlastne svojho syna, ktorý má strach. No a mňa napadlo všetky tie jeho strachy vlastne zabaliť do krabíc a urobiť z neho superhrdinu. Ten obrázok sa mi celkom páči, musím úprimne povedať, že som celkom na seba hrdá, aj že som to tak fajn zmákla, aj že proste tá téma ma celkom chytila. Hlavne kvôli tomu, že strach poznám a hlavne som ho poznala ako malé dieťa. No a prišlo mi to, že ten obrázok je tak trochu aj o mne. Ak ste chodili do školy a zvládali ste to úplne bravúrne a boli ste so sebou spokojní a všetko vám išlo po masle, tak to vám gratulujem, pretože ja som bola to dieťa, ktoré na seba vytváralo veľký tlak, aby všetko vedelo, aby bolo vždy pripravené, no a tým pádom na mňa dosť často sadal aj strach. A bolo to spôsobené tým, že som bola proste taká ustrachaná povaha, bála som sa skúšania, bála som sa známkovania, bála som sa to, ako ma budú brať spolužiaci. A ja som vlastne v detstve bola sama sebou veľmi neistá. A aj napriek tomu, že zo strany rodičov, od maminky, vždy išla obrovská podpora a vždy ma uisťovali, že všetko bude v poriadku a nemám sa čoho báť. Aj napriek tomu som sa veľmi bála. Téma strach je mi teda veľmi blízka a som rada, že som ju mohla takto nejakým spôsobom sportretovať a že som možno do toho obrázka dala aj kus seba a že dodatočne by som ten strach ako dieťa, ktorý som kedysi prežívala, mohla riešiť práve tým, že si ho pomyselne budem baliť vždy do nejakej peknej krabice. A viete, čo mi napadlo? Že možno by ste mi do komentárov dole vlastne mohli napísať, z čoho vy máte strach, alebo z čoho ste ako deti najviac mávali strach. Ja som sa na to pýtala aj ľudí na Instagrame a písala mi jedna kočka, že bubáka pod postelou. Takže čo sa týka bubákov pod postelou, tak s tým mám tiež hromadu skúseností a to by bolo úplne na samostatné video. Pardon, ale rozhodne mi napíšte, čo sa týka vás, možno tiež to bola škola, možno to bolo známkovanie, možno to boli samotní rodičia, ktorých sa báli a ktorých sa možno bojíte doteraz, pretože rodičia sú niektorí veľmi špecifickí. Takže určite mi napíšte do komentárov, že čo vás tak asi najviac ovplyvnilo a čo ste sa najviac vybáli. A som úplne ešte nenamalovaná a som taká úplne zase prirodzená, tak dúfam, že vám to nebude vadiť.
čo je? Čo je? Ja neviem. Poskladám ti básničku. Keď ja nemám kvalitný obsah do tých vlogov a ty mi prídeš ako dobrý nápad. Ale no. Ale však ja si... Ne. Ja si myslím, že... Chceš kvalitný obsah? Počúvaj, ja si... Zavoláš, keď sa vykapám. Ja si myslím, že vďaka tebe sa dostanem aj do trendov. No, fakticky. A budem hneď pod sajfom. Ščul ma netoč, čul som, vypadajme veľa nevon. Ja 40 rokov. Ale... Ja ma netoč. Mám vyfúkavé vlasy. Dobré ránko, milé zlatíčka. Ja vás vítam v pondelku. je ráno, takže moja slovná zásoba je do značnej miery obmedzená a hlúpa, ale myslím si, že počas dňa sa to zlepší. A včera som potiahla trošku do večera dlhšie, bolo nejak 11:30, keď som išla spať, lebo som ešte upravovala námety na dve trička a jednu tašku. Takže myslím, že to dneska pridám asi na Facebook. Vy už ste to videli, lebo samozrejme, že vydávam tieto skoro vlogy s nejakými tými oneskoreniami. No a čo dnes plánujeme? Chceli by sme ísť na nákup, kam si... môj zelený hrebeň, ste práve videli. Chceli by sme ísť kam si na nákup a potom máme klientku po obede, dúfame, že príde. Asi pôjdem s Ríškom do štúdia, budem robiť nejaké kreslenky a zase vám možno nakreslím. Budem robiť kreslenky a asi vám niečo natočím. Aj vám nakreslím, ale asi vám niečo natočím. Takže idem sa teraz umyť, idem zo seba urobiť človeka. No a zatiaľ vám mávam. Takto. Aj takto. A viete, čo mi napadlo? Že mala by som teraz si nastaviť ten foťák, ak si to dávajú tí vlogeri a blogeri, keď si robia kávu. Tak by som si to ten mala tak inštalovať, ten foťák, že ako si robím rannú kávu. Ale musím vás sklamať, lebo rannú kávu robí Richard. Takže nastavovať si nič nebudem. A iba sa nechám obslúžiť. Lebo rannú kávu musí proste robiť Richard a patrí to k rituálom. Rovnako ako patrí k rituálom hranie sa s Leom. Milí moji, ja som popridávala nejaké vecičky na svoju stránku a pridala som hlavne vecičky, ktoré sme upravovali s Peťom z Kukajtu včera, a to je táto líšková taška platina, ktorá bude určite naživo najviac mega. A potom sme ešte chystali vlastne líškové tričko Gildan biely a líškové tričko Gildan čierny, lebo čierne trička nemám v ponuke, pretože motívy, ktoré robím, sa mi veľmi na čiernej ploche nepáčia, ale tento bol taký fajn uzavretý, tak som si povedala, že podľa mňa na čiernej bude úplne, úplne super. Tak dúfam, že bude super. Takže je 9 hodín a ja som zase veľmi produktívna, priatelia. No a ešte som vám chcela ukázať tieto šaty, ktoré sú moje veľmi, veľmi obľúbené. Mám ich z Manga. Na kamere vyzerá tá farba absolútne otrasne, ale prísahám, sú nádherné, magentové. Akože takúto farbu zohnať, to bol pre mňa úplne sen. Vy viete, že mám rada všetky možné odtiene rúžovej a magentovej a úplne, že proste to je moje. Takže som veľmi rada, že ich mám. No a teraz je práve také obdobie ročné, krásne, veselé, kedy myslím si, že tie šaty úplne, úplne super znosím. Milí kamoškovia, ako vidíte, nie som doma. Doma nemám takéto prostredie. Som u taterka, čakáme na klientku, uvidím, možno vám natočím pár záberov, aby ste videli, ako sa to u nás hýbe a ako to u nás kreslenkovo pulzuje. A som išla po schodoch, tak som zadýchaná.
Nebude vám vadiť, keď si vás dám do vlogu na YouTube, že nie? Nie. Že má doma kalifornskú dažďovku, tak sa ho opýtajte, že jak sa tá dažďovka volá. Lebo kalifornská dažďovka neexistuje. Ja môžem mať doma pastierského psa, ja môžem mať doma pastierského psa, ale je to slovenský čuvač, je to nemecký ovčiak, alebo je to bernský salašnícky. Proste to je to isté, ako keď ja poviem, ja mám doma pastierského psa a aký je to pes. No, takže toto je vlastne dažďovka rodu Eisenia fetida. Medzi kalifornské dažďovky nám patria tri hlavné rody. Rod Eisenia fetida, Eisenia nena a Eisenia Andrej. Ale ty budeš chovateľ dažďoviek, áno? Nie, ja budem ja som to pestovať ohárky. Tak vám prajem krásne dobré ráno opäť, milí kamarátkovia, opäť v tomto úžasnom rúžovom župančaku, lebo myslím, že vy ma viac vidíte v župane než v normálnom oblečení, ale ráno je ráno a ja sa musím s vami pozdraviť bez debaty. No, videli ste to? Tie klipy predtým. Máme totiž to nové domáce zvieratka, máme dažďovky, ktoré nám vlastne budú spracovávať domáci odpad od potravín, cez trávu, kartóny, všetko možné. Richard sa preto veľmi nadchol, no a ja proti tomu vôbec nič nemám, pretože ja si myslím, že to do istej miery šetrí planetu a čím menej odpadu, ktorý dáme do smetiakov, tým lepšie. Nechám vám dole v popisku videa link na toho pána, u ktorého sme boli. Pokiaľ máte rodinný dom a radi by ste chovali vlastne v komposte tieto dážďovky, tak kľudne sa mu ozvite. No a možno tým prispejeme k zdravšej a krajšej planete. No a ja rozmýšľam, že dneska nebudem rúžová, ale dneska si zoberiem na seba toto gothic tričko, ktoré mám od Richarda, prosím pekne. Neviem, či to budete poriadne vidieť, ale ono má také zvláštne elementy po sebe. A on mi ho kúpil, myslím, že z Amazonu. Áno, myslím, že to bol Amazon. A veľmi je príjemné materiálom. Má taký odhalený čipkovitý chrbát. Fakt sa mi veľmi páči. A k tomu by som si dala takúto tiež kvázi čipkovanú sukňu. Ja mám rada zmeny, že jeden deň som proste kvetinová, pásiková, jeden deň zase si dám niečo na seba čierne, ja to veľmi, veľmi rada striedam. A toto triko som na sebe ešte nemala a dnes je pod mrakom a možno by som mohla byť taká gotík a taká strašne akože taká, že tak ja myslím, že sa mi to dnes v tomto celkom podarí a keďže mám rúžové sandále, tak znam rúžové sandále, ale nemám, tak asi, že by som išla bosa. No, alebo že by som to vymyslela s týmito ober nechutnými čiernymi silonkovými ponožkami a sandálami. Sorry za tie kabliky, čo vidíte, že z toho trčia, ale nechcelo sa mi to úplne zapínať. Neviem, týmto som si není úplne istá a neviem, či by som mala na to odvahu. No uvidím. Ešte sa rozhodnem. Bol bosk smrti. Milí priatelia, je vlastne útorok niečo po piatej, prišli sme domov, Ríško je teraz na záhrade, ja som poliala, čo bolo treba, kúpala som si v običku dva kvietky, takže tie som si sadila. No, idem dokončiť nejaké kreslenky, musím nejaké kreslenky aj popravovať, lebo písali klientky, že chceli by ešte vidieť nejaké iné farebné kombinácie. Takže idem urobiť to. No a toto bude vlastne posledný vlogový záznam, ktorý robím do tohto videa. Zase vám to zostrihám 3 dní dokopy, aby toho zase nebolo veľa, ale podľa
toho, čo som videla prekopírované v PCčku, tak to bude aj pol hodina. Takže, no, nevadí, aj také treba. No a zajtra idem zubárovi, takže zajtra vlogovať nebudem, ani nič robiť s videami. Potom by som chcela urobiť nejaký do it yourself, alebo nejaké video, ktoré bude menej vlogovo, obsahovo. Chápete? Chcela by som možno urobiť nejakú kreslenku zase, neviem, mám viacej nápadov, tak uvidím, čo z toho vyberiem a potom zase nejaký skoro vlog vám zostriham z ďalších pár dní. V piatok príde k nám jedna taterka, takže asi zase zoberiem a nejaké také veci natočím na foťačík, na kamerku, tak sa na to celkom teším, že tento týždeň je taký obsahovo celkom zaujímavý. No a tie ďalšie týždne, to sa necháme prekvapiť. Možno budeme len doma, budeme len kresliť a budeme si navzájom len liesť na nervy. Zatiaľ vám mávam z tohto druhého skoro vlogu a verím, že nejaký ďalší zase vymyslím a zostriham. Majte krásne dni. Ahojte, čaute.